Dobrý deň, milí diváci. Dnes máme v štúdiu ruského novinára, vojnového korešpondenta, redaktora publikácie Ural Life, Andreja Guselníkova. Prajem vám pekný deň. Ďakujem. Prvá otázka. Ako ste sa stal vojnovým spravodajcom? Bojíte sa pri práci v bojovej zóne o svoj život a zdravie? No to sú dve otázky naraz. Vlastne odpoviem na dve. Ako som sa stal vojnovým spravodajcom? Tým nechcem povedať, že to bola náhoda, ale nebol to žiadny plán. V roku 2014 som pracoval pre publikáciu Metro. Ide o noviny, ktoré sú dostupné v mnohých svetových metropolách, všade tam, kde je Metro. Toto je švédska publikácia, ktorá bola distribuovaná po celom svete, v Nemecku, v Brazílii. Tieto noviny boli aj v Rusku. Otvoril som tieto noviny, spustil som tento projekt v Jekaterinburgu a v roku 2014 ma majiteľ publikácie, majiteľ franšízy vyhodil. Existoval dôvod, prečo som nesplnil niektoré z jeho pokynov. A v určitom okamihu som sa stal nezamestnaným. Začal som hľadať rôzne možnosti, kde by som mohol ísť pracovať. Prirodzene, novinári si hľadajú prácu cez známych novinárov. A potom jedno dievča, ktoré poznám, povedalo, že agentúra hľadá novinára na prácu na Dombase. Predchádzajúci zamestnanec tejto agentúry zmizol a potrebujú nového. Navrhli mi, aby som to skúsil. Stala sa ešte jedna zaujímavá zhoda okolností. Nezvestný novinár z publikácie URA sa volal Rostislav Zuravlev. Robil som rozhovor s týmto novinárom. V roku 2014 sme hľadali niektorých chlapcov, ktorí bojovali v domobrane. V tom čase sme už robili veľa materiálov s utečencami, ale rozhovory so skutočnými milíciami sme nemali. Obrátil som sa na kolegov a spýtal som sa, či majú v Dombase korešpondenta. Povedali mi, že tam bol, ale zmizol. Išiel bojovať. Našiel som ho, keď prišiel do Jekaterinburgu na dovolenku. Robili sme s ním veľa materiálov. Na obálke novín sme mali fotku Rostislava Žuravleva so samopalom, ktorá pokrývala pol strany keď som začal zvažovať možnosť ísť na Donbass z úrabečka.ru, samozrejme, najprv som oslovil Rostislava, diskutovali sme o všetkých logistických otázkach, diskutovali o tom, aké sú ťažkosti a aké sú všeobecné špecifika práce v bojovej zóne. Prišiel som na Rú, kde sme so šéfom tejto agentúry diskutovali o možnosti mojej cesty na Donbass. Hneď som mu ponúkol plán služobnej cesty a napísal nejaké témy. Čo skoro mi povedali? No to je všetko, môžete ísť, tu sú peniaze, kúpte si lístky. Aby som bol úprimný, veľmi, veľmi, veľmi som sa bál ísť prvýkrát. Vlastne som sa bál. Veľmi som sa bál. Dokonca som išiel ku kniazovi a môj duchovný otec je mimochodom slávny otec Sergius na Urale, ktorý je teraz považovaný za mnícha. Potom mi dal prísahu. Sľub. Povedal mi, ak splníš svoj sľub, zostaneš na Ale samozrejme, stále som sa báli z prvýkrát do bojovej zóny. Prvýkrát, pamätám si, keď som prišiel, prvé mesto, do ktorého som v Luganskej republike išiel, bolo mesto Sverdlovsk. Toto mesto bolo partnerským mestom môjho rodného mesta Jekaterinburg, ktorý sa v sovietských časoch nazýval aj Sverdlovsk. Pamätám si, že sme išli v noci cez hranice a šofer sa ma pýtal, čo robím. Hovorím, možno tu niečo natočím. Vodič odpovedal, nie o čom to hovoríš, milícia nás okamžite zatkne. Všetci sa tam samozrejme báli. Nastal tam chaos. Je jasné, že ľudia tam boli v mierne nervóznom stave. Ale doslova za jeden deň som si zvykol, hovoril s miestnymi novinármi, zoznámil sa s novou vládou a zoznámil sa s kozákmi. A na druhý deň som sa bez strachu prechádzal v noci po tomto meste. Čoho sa báť, keď máte v telefónnom zozname telefónne číslo veliteľa mesta a všetkých, ktorí udržiavajú poriadok? Toto bola moja prvá služobná cesta. Po Sverlovsku bol Lugansk, potom Z Spočiatku som robil väčšinou pokojné reportáže. Pokojné, Myslím bez toho, aby som išiel do prvej línie. Ale v decembri sa mi prvýkrát podarilo dostať do prvej línie spolu s mojím britským priateľom, britským novinárom Grahamom Phillipsom. Vtedy som prvýkrát natáčal bitku, prvýkrát som fotil armádu. Nie, to je všetko. Veci sa vyvíjali rovnakým spôsobom. V roku 2015 som išiel na svoju druhú služobnú cestu a bol som svetkom slávnej operácie Debalcevo. Spolu s vojakmi som prešiel Debalcevem cez novooslobodené oslobodené a pozície. No a v lete som sa opäť vybral na ďalšiu služobnú cestu. Potom na niekoľko rokov všetci zabudli na Donbass, ktorý vypadol z informačnej agendy pred začiatkom špeciálnej vojenskej operácie. V roku 2022, keď sa začala špeciálna vojenská operácia, sa stal stred sveta. Nedalo sa tam nebyť. Ako povedal Graham Phillips, ktorého som už spomínal, Novinár musí byť na svojom mieste. V tej chvíli som pripravoval vysielanie pre Uralské štúdio Vladimíra Soloviova. Našiel som niekoho, komu som túto prácu delegoval. Pripravil som si služobnú cestu, získal som akreditáciu a v roku 2022 som sa vrátil na Donbass. Takmer do začiatku leta 24 som neustále s krátkými prestávkami cestoval na Donbass. Počas týchto dvoch rokov som mal 11 až 12 služobných ciest plus 3 služobné cesty. Teda striedavo. Dva mesiace tam, dva týždne tu. Rodina znášala cesty horšie a horšie. Ja som sa snažil trochu skrátiť čas služobných ciest a naopak predlžiť čas, keď som bol doma. Až kým rodine úplne nedošli sily a trpezlivosť. Navyše, Najarma jarma moji šéfovia požiadali, aby som zostal trochu doma, Zostal v Jekaterimburgu, cvičil, vytvoril telegramový kanál Ural Life. Toto je uralské vydanie Soloviova. A keď sú názory šéfa a názory manželky rovnaké, je veľmi ťažké povedať nie a ísť do terénu. Bol som v Jekaterimburgu posledných 6 mesiacov, ale môžem úprimne povedať, že moje myšlienky sú stále vpredu. Mám veľa chalanov, priateľov, vojenských dôstojníkov, ktorí sú tam každý deň. Píšeme si, niečo mi povedia, vidím, čo sa deje. Poznám veľa bojovníkov a veliteľov. To vám umožní prijímať exkluzívny obsah priamo z frotnu. Nedávno sme napríklad zverejnili zábery stiahovania civilistov z mesta s názvom New York. New York sa nachádza v bývalej Doneckej oblasti na Ukrajine, teraz Doneckej ľudovej republike. Vďaka tomu, že sú prepojenia rozvinuté, fungujú ďalej. Čo sa týka toho, či sa bojím alebo nie, viete, len blázni sa neboja, nejaký kúsok strachu musí vždy zostať. Pretože keď sa úplne zbláznite a ničoho sa nebojíte, toto končí veľmi zle. Medzi vojenskými dôstojníkmi mám veľa priateľov. Pracovníci federálnej televízie zvyčajne chodia na služobné cesty v týmoch dvoch až troch ľudí. Novinár, kameraman a niekedy aj vodič. Chalani, ktorí pracujú pre skromnejšie publikácie, pracujú sami a samozrejme sa snažia spájať. Pretože v týme sa pracuje ľahšie. A v takýchto malých skupinách je ľahšie sa pohybovať, chodiť do terénu, navštevovať vojakov do prvej línie. Alebo len tak k jednotkám. Moji priatelia a ja, ak niekto zrazu začne pod ohrozením vlastného života, ponáhľať sa vpred, bez prilby alebo panciera, vždy sa zvyčajne pozorujeme. Hovoríme napríklad, Phil, kam ideš bez prilby? No rýchlo si to obleč. To znamená, že sa snažíme dávať na seba pozor. Samozrejme, existuje strach. Ale zvyknete si na to, keď ste už urobili veľa správ, desiatky správ na mieste, kde explodujú delostrelecké granaty. Potom si už pokojnejší, ale samozrejme strach musí byť do určitej miery stále prítomný. V poslednej dobe sa situácia vo všeobecnosti zmenila, pretože vojna sa stala veľmi high-tech. Teraz je celá obloha v dronoch a prvá vec, ktorú bojovník urobí, keď opustí svoj úkryt alebo kasárne, je pozrieť sa na oblohu. Pozeráte sa, či je nad vami dron. No všetci novinári teraz, samozrejme, Cestujú s tzv. dronovými detektormi. Zobrazujú Mavic vysiaci nad vami, Scout alebo už FPV. Ak máte ešte pár minút od Mavicu, ak máte FPV, musíte sa súrne skryť. Opatrnosť samozrejme musí byť vždy na mieste, ak chcete zostať nažive. Vráťme sa k udalostiam z roku 2014, k začiatku konfliktu na Donbase. Ako ste v tom čase videli obyvateľov Donbasu? Čo sa im podarilo a aké boli nálady na začiatku ruskej jary? Viete, toto je veľmi zaujímavá otázka. Pre mňa to bola jedna z otázok, na ktorú som hľadal odpoveď. Zaujali ma dokonca dve otázky. Bolo pre mňa dôležité zistiť, ako malé nezávislé republiky dokázali vzdorovať ukrajinskej armáde, keď ukrajinská vláda vyslala jednotky proti Donecku a Lugansku. A nielen odolať, ale vyhrať. Porazili nepriateľa. V tom čase už bolo niekoľko kotlov, v ktorých bola porazená ukrajinská armáda, ktorá pochodovala smerom k Donbasu. Táto otázka ma veľmi zaujala. A druhá otázka sa týka nálady ľudí. Pamätám si, že som bol vtedy ohromený náladou ľudí. Čakal som, že uvidím rôzne nálady. Samozrejme, boli tam aj proukrajinskí obyvatelia, ale bolo ich veľmi málo. Teraz v Doneckej a Luganskej republike už prakticky nikto z nich nezostal. Priaznivci Ukrajiny, ktorí nie sú aktívni a čakajú na návrat ukrajinskej armády na Donbass, samozrejme existujú. Ale pokiaľ ide o Lugansk a Donetsk, samozrejme, je ich veľmi, veľmi málo. S najväčšou pravdepodobnosťou všetci, ktorí boli za Ukrajinu, odišli na Ukrajinu. Ale myslím si, že značná časť, väčšina obyvateľov týchto republik bola proruská a proruská zostala. A obyvateľia republik to dokázali, zaplatili za to veľmi vysokú cenu, zaplatili za to životom, svojou krvou. V mierovom Rusku mám na mysli Veľké Rusko vojna ľudí ovplyvňuje, ale nie až tak. Vojna nezasiahne každú rodinu. A na Donbase, v mestách Doneckej a Luganskej republiky, vojna zasiahla takmer každú rodinu. Ak nie každú rodinu, tak väčšinou rodin vojna určite zasiahla. Každý má niekoho, kto bojuje, alebo niekoho, kto bojoval. Otca, brata, kamaráta, známeho. Vojna tam zasiahla všetkých, Navyše v republikách Donbass a Lugansk došlo to na jar 22. Vojna je niečo, s čím žijú už 10 rokov. Preto áno, sú to proruskí ľudia. Ľudia, ktorí vždy hovorili po rusky, ktorí obhajovali svoje právo hovoriť po rusky. Mali veľmi... Na jednej strane trochu posmešný postoj k tzv. Majdanutom, ale na druhej strane nálada voči takýmto ľuďom bola veľmi nepriateľská. Jednou z najpopulárnejších v Dombase bola pieseň skupiny Kuba s názvom Vstávaj, Dombas. Táto pieseň obsahuje slova, že kým v Kieve skákali na Majdane, na Dombase ľudia pracovali a dreli v baniach. Ľudia tam naozaj tvrdo pracujú. Pre mňa bol Dombas vždy podobný Úralu. Ide o priemyselné regióny. Na Urale sa rozvíja hutníctvo, baníctvo a strojárstvo. V Dombase je všetko rovnaké. Ťažba uhlia a hutníctvo. A v niečom sú si naše regióny podobné. Nálada ľudí, ktorých som stretol, ma ohromila. Uvedomil som si, že ľudia skutočne bránia svoje právo hovoriť po rusky bránia svoj obvyklý spôsob života, svoj domov si doslova chránia. Pretože keď ukrajinské jednotky prišli k ľuďom v tankoch a vojenskej technike, ktorú ľudia nechceli vidieť, jediné, čo ľuďom zostávalo, bolo vziať zbrane, postaviť sa, zablokovať cestu ukrajinským jednotkám a bojovať s nimi. Navyše nebojovali len profesionáli. V Lugansku a Donecku bol miestný vojenský personál, ale boli tam aj bývali policajti, vojaci špeciálnych jednotiek. Boli tam rusi, ktorí prišli pomôcť obyvateľom Donbasu, dobrovoľníci z celej krajiny. Do milície prišlo veľa ľudí, ktorí sa nikdy predtým nezaoberali vojenskými záležitosťami. Boli to bývalí baníci, učitelia, ktokoľvek. Hrdinom jedného z mojich príbehov z frontovej línie pri Gorlovke bol chlapík s volacím znakom Odessa. Niekedy na stretnutiach so školákmi a študentmi ukazujem jeho fotografie z roku 2014 a z roku 2015 a hovorím im, pozrite sa, ako vyzerá. Naozaj vyzeral takmer ako bezdomovec. Nejaká stará bunda, sveter. Muž, ktorý jednoducho vyšiel z dvora a išiel v zákopoch na fronte. V domobrane bolo veľa ľudí, ktorí jednoducho prišli z doneckých dvorov, zobrali zbrane a začali bojovať. Ako reagovali obyvatelia a vojaci Donbasu na dohody z Minska? Bolo toto prímerie potrebné a prospelo novým republikám? V 14. a 15. roku to bola jedna z najdôležitejších otázok. Široko sa o tom diskutovalo aj v Rusku, boli rôzne názory. Čo sa týka Donbasu, tamojší ľudia boli jednoznačne proti dohodám z Minska. Všetci pochopili, že tieto dohody nič neprinesú. Faktom je, že ľudia neustále na vlastné oči sledovali, ako ukrajinská strana porušuje Mínske dohody. Neustále. Zdá sa, že uzavreli dohodu, ale útoky raketami boli hneď na druhý deň, Chcem povedať jednu veľmi dôležitú vec. Toto je mimochodom odpoveď na otázku, prečo bojujeme. Hovoril som s našou armádou, s našimi delostrelcami a viackrát mi to chlapi vysvetlili. Keď delostrelec strieľa, vždy presne vie, kam zasiahne. Náhodné príchody sa vyskytujú len zriedka. Osobný delostrelec zasahuje s presnosťou niekoľkých metrov. A naše stíhačky, bez ohľadu na to, koľkokrát som hovoril s veliteľmi, nikdy nestrielajú na civilné ciele na opačnej strane. Je nezmysel, že by naši bojovníci, naši vojaci zrazu začali útočiť na trhovisko alebo nejaké obytné budovy. Čo sa týka ozbrojených síl Ukrajiny, ukrajinskej armády, tieto robia neustále od roku 2014. Neustále. Buď príde raketa na trh, alebo príde na autobusovú zastávku, alebo jednoducho príde do obytného domu. Donaná. Donetsk je chudobný a trpezlivý. Tam, po celom meste, v centre, boli neustále raketové útoky. O období Kiev a Petrovsky ktoré boli bližšie k letisku a Marinke ani nehovorím. A sami to vidíte každý deň a chápete, prečo bojujeme. Bojujeme, pretože na jednej strane sú ľudia a na druhej strane nie sú ľudia. Pre obyvateľov Donbasu to bolo úplne zrejme. Videli, že minské dohody sa neustále porušujú. Toto je prvý bod. Druhý bod, ako sa hovorilo v roku 2014, dnes o tom na Donbase veľa ľudí hovorí, že vtedy to bolo potrebné, táto fráza znie. Často som sa s ňou stretávala. Vtedy bolo treba postúpiť do Kieva. Boli na to samozrejme taktické predpoklady. Pretože mnohé jednotky ukrajinskej armády vtedy skončili v kotloch. Z Mariupolu utiekli napríklad členovia ukrajinskej organizácie Pravý sektor. Naše vojska už boli v obci Vinogradný. To je už začiatok Mariupolu. To znamená, že naši prakticky vstúpili do Mariupolu a vtedy, v roku 2010, mohli Mariupol celkom ľahko obsadiť. A nenastala by tá strašná skáza, akú sme mali na jar 2022. Jednou z tém, o ktorých sa v Dombase neustále diskutuje od začiatku Severného vojenského okruhu, je, že ešte v roku 2014 bolo potrebné jazdiť a jazdiť až do konca. Ale sú tu ťažké chvíle. Chápeme, že Rusko sa v tom čase oficiálne nezúčastnilo vojny ani nepriateľských akcií. Je zrejme, že sa posielali humanitárne zásoby. Je zrejme, že ruská armáda ako dovolenkári alebo inštruktory bola prítomná v domobrane vo vojskách Doneckej a Luganskej ľudovej republiky. Oficiálne sa však Rusko v tom čase na nepriateľských akciách nezúčastnilo, hoci už dostalo veľa sankcií aj za podporu Donbasu. A zdá sa, že v tej chvíli nebolo žiadne rozhodnutie oficiálne vstúpiť do nepriateľských akcií. Myslím si, že v tom čase na to nebolo pripravené ani ruské vedenie, ani ozbrojené sily. Čo je však najdôležitejšie, všetci sa báli sankcií. Potom prvé sankcie zasiahli Rusko veľmi, veľmi tvrdo, veľmi bolestivo. Ruské finančné platobné systémy boli vtedy veľmi závislé od západu. A myslím si, že vtedy v roku 2014 sa na to v Rusku jednoducho nikto neodvážil. Štart špeciálnej vojenskej operácie v roku 2022 na Dombase Všetci považujú za pokračovanie týchto udalostí. Považuje sa to za niečo, čo sa malo stať v roku 2014, no nestalo sa. Ako oneskorená odpoveď sa stalo až o 8 rokov. Už ste začali odpovedať na ďalšiu otázku. Ale aj tak mi to dovolte objasniť. S akou náladou privítali obyvatelia Donbasu ruské ozbrojené sily v roku 2022? Ako reagovali obyvatelia Donbasu na začiatok špeciálnej vojenskej operácie? Čo o nej povedali? Je to ťažká otázka. Na jednej strane bol začiatok špeciálnej vojenskej operácie pre obyvateľov Donbasu. Povolali veľa ľudí. Bola tam vyhlásená takmer všeobecná mobilizácia. Rusov sa mobilizácia dotkla len málo. Nepriateľských akcií sa zúčastňujú len ruskí zmluvní vojaci a tí, ktorí boli povolaní počas čiastočnej mobilizácie v roku 2022. Obyvatelia Dombasu vzali zbranie od jary 2022, mnohí z nich. Vrátane tých, ktorí nikdy nemali byť draftovaní. Hrdinami niektorých mojich reportáží sú hudobníci Doneckej filharmónie. Napriek tomu došlo k mobilizácii a ľudia aj z úplne nevojenských profesí sa ozbrojili a išli bojovať. Na druhej strane viete, že v Rusku boli na začiatku špeciálnej operácie rôzne názory. Niekto ju podporil. Niektorí ľudia ostro vystupovali proti tomu, chodili na zhromaždenia, hovorili nevojne a podobne. Jednou z otázok je, či bolo vôbec potrebné začať špeciálnu vojenskú operáciu. Pre obyvateľov Donecka a Luganska je odpoveď na túto otázku jasná. 100 ich obyvateľstva podporuje začatie špeciálnej vojenskej operácie. Pretože sú unavení žiť 8 rokov pod neustálym ostrelovaním. Už mali vojnu a potom Rusko, nakoniec zasiahol starší brat, nakoniec prišiel na pomoc starší brat a pre nich je to jednoducho spása. Toto je jeden moment. Poviem vám ešte jeden dôležitý bod. Hovoril som konkrétne o tejto téme s luganskými doneckými bojovníkmi a veliteľmi a povedali mi, že napríklad na jar 22. februára, všeobecne začiatkom roku 2022, sa ukrajinské jednotky pripravovali na útok na Donbass. Nie je to žiadne tajomstvo, bolo to vyslovené viac ako raz. Áno, vrátane nášho najvyššieho veliteľa. Pripravovali sa zautočiť ako prvý na Donbass. A ak by sa im to podarilo, Lugansk by mal veľmi zlé časy. Lugansk bol chránený napríklad v meste Šastiov, viac menej, normálne. Je tam most, po oboch stranách sú opevnené plochy. Ale napríklad z dediny Luganskaja, z východu od mesta Lugansk, obranu držal jeden alebo dva prápory, ktorých pozície sa nachádzali niekoľko sto metrov od seba. Bola tam dosť riedka obrana. A ozbrojené sily Ukrajiny sú sústredené. Majú veľmi dobré zálohy, ak by Rusko nezačalo špeciálnu vojenskú operáciu, ak by ukrajinská armáda išla prvá, začala by prvá, potom by sa Lugansk jednoducho dostal do problémov. Bolo by to veľmi zlé. Zdá sa mi, že polovica tamojšieho obyvateľstva by bola zmasakrovaná za prvé dva dni. A potom pár práporov pri vchode, potom jedna vojenská jednotka, pár policajných oddelení. Toto je všetko. Mesto nemal kto brániť. V skutočnosti armády, ktoré sa vtedy nazývali ľudové milície Doneckej a Luganskej republiky, neboli veľmi bojaschopné. Z času na čas samozrejme trénovali, robili nejaké sústredenia a cvičenia, ale neboli veľmi veľké a málo bojaschopné. A samozrejme, jednoducho by to nebolo dobré ani pre Donetsk, ani pre Lugansk. Preto sa pre obyvateľov Doneckej a Luganskej republiky stal začiatok špeciálnej vojenskej operácie spásov. Nevnímajú to inak. Aké dôvody umožnili ozbrojeným silám Ukrajiny uskutočniť protiofenzívu na jeseň 2022? A ako na tieto udalosti reagovali obyvatelia a vojaci Donbasu? Toto je veľmi dôležitá, no zároveň veľmi ťažká otázka. Počas špeciálnej vojenskej operácie často počujeme kritiku vedenia, velenia a jednotlivých veliteľov. Postupne získavajú skúsenosti, ale momenty spôsobené nesprávnymi kalkuláciami, vďaka prehliadnutiam a krátkozrakým plánovaním, tam určite boli. Predtým, ako hovoríme o jeseni 2022, musíme hovoriť o lete 2022. V lete 2022 nastala zaujímavá a paradoxná situácia. Ruská armáda vtedy bojovala spolu s jednotkami Donecka a Luhanska, ktoré sa vtedy ešte nazývali ľudové milície a neboli zaradené do ozbrojených síl Ruskej federácie. V tom čase urobili významný pokrok. Takmer 98 územia Luganskej republiky bolo oslobodených. V Doneckej republike bol oslobodený Mariupol a všetko okolo neho. Toto je cesta z Donecka do Mariupolu. Bugás, Volnováka, samotný Mariupol, Manguš a tak ďalej. To znamená, že boli oslobodené významné územia. Predná časť sa prudko rozšírila a nebolo viac jednotiek, ktoré by mohli uzavrieť tento front na takom obrovskom území. Bolo ich podstatne menej, pretože veľa bojovníkov zahynulo alebo bolo zranených. Toto je prvý bod. Druhý bod. Potom sa odohrala tzv. pyramída lží. To je, keď jeden nižší veliteľ nahlási situáciu vyššiemu veliteľovi. Trochu ju prikrášli, Predstavy udalosti, trochu pozitívnejšie. Menuje väčší počet bojovníkov a väčší počet zbraní, ktoré sú rozmiestnené na mieste, no v skutočnosti je ich o niečo menej. Vyšší veliteľ tiež pridáva trochu viac pozitivity. No stále sa chcú tváriť, že je všetko v poriadku. Výsledkom je, že tam hore vo velení formácie vzniká dojem, že na fronte je všetko dobré, ale v skutočnosti tam nie je všetko dobré. A v lete 22 nastala situácia, keď podľa správ bol v nejakom konvenčnom priestore umiestnený prápor, ale v skutočnosti z práporu nezostalo prakticky nič. Počas bojov bolo zranených a zabitých viac ako polovica alebo dve tretiny práporu. Mínus zadné stavby, mínus tí, čo sú na dovolenke, na rotácii. A v dôsledku toho je vlastne čata, relatívne povedané, na miesto práporu, nedaj Bože, na fronte, na pozíciách. Navyše bojovníci sú roztrúsení po rôznych pozíciách, a v skutočnosti sa v mnohých oblastiach ukázalo, že predná časť je jednoducho natiahnutá. Jednotky naozaj nebolo dosť a mnohí veliteľia vtedy, ktorí neboli v rozpakoch a nemali strach, vyjadrili svoj postoj k tomuto problému. Hovorili o tom, že front sa môže zrútiť, front sa veľmi predlží, nebude s kým bojovať. A v skutočnosti sa stalo to, čo sa stalo. Dotklo sa to Luganskej republiky a čiastočne aj územia Donetskej republiky. Bol to ústup z Iziumu, Krasný Liman, Zarechnaja, Torsk. Došlo k stiahnutiu našich Skupianska. A samozrejme, najbolestivejšie bol odchod z pravého brehu Dnepra na Lavi, teda ústup z Hersonu. Bolo to všetko veľmi bolestivé, pretože tam zostali ľudia. Nie všetkým sa podarilo evakuovať. Zostali tam naši ľudia, ktorí už boli rozhodnutí žiť v Rusku, učiteľia a zamestnanci administratívy. Tí, čo zostali, ich osud bol žiaľ polutovane hodný. Objavili sa informácie o tom, že ich mučili a že ich zabíjali. Bol som tam na jeseň roku 22 na služobnej ceste. Zastavili sme sa vo Svetogorsku, kde sa nachádza známy kláštor, previezli sme sa cez krásny liman a urobili odtiaľ reportáž. Keď tam naši ľudia odišli, po ústupe sme vymazali všetky naše správy, boli odstránené, aby sa ľuďom na našich záberoch neublížilo. Bola to veľmi ťažká chvíľa, ale táto kríza prinútila vedenie krajiny a vysokých vojenských vodcov pozrieť sa na to, čo sa deje v armáde triezvými očami. Ukázalo sa, že nie všetko je dobre na fronte. Nie všetko je dobré v armáde. Prebiehajúca mobilizácia zachránila situáciu na fronte. Pamätám si, že pred našimi očami prichádzali zmobilizovaní chalani, ktorí si ešte nestihli poriadne zatrenovať. Ale boli to tí zmobilizovaní na jeseň 22., ktorí pomáhali držať front. Práve s nimi, ospravedlňte, neslušné vyhlásenie, upchali diery. Videli sme to. Stalo sa to pred našimi očami, keď chlapi vstúpili v kolonách na technike z Ruska, cez Svatovo, cez Kremennaju. Za krátky čas sa zmobilizovaní chalani veľmi rýchlo poučili a veľmi rýchlo sa ocitli na správnom mieste. Vtedy skutočne pomohli udržať situáciu na fronte. Situáciu zachránila čiastočná mobilizácia. Toto je pravda. Ako vnímate postavu Evgenia Prigožina a PMC Wagner, ktorú vytvoril, mnohí ho považujú za kontroverznú postavu? Zaujímavá otázka a trochu provokujúca. Osobne mám z Wagner PMC spojený osobný príbeh. Poznal som veľa chlapov, vojakov, ktorí slúžili v tejto rote. Do leta 22 bola táto spoločnosť úplne uzavretou štruktúrou. O Wagner PMC neboli prakticky žiadne správy ani príbehy. Vo federálnej tlačovej agentúre mali niekoľko vlastných novinárov, ale to nebol prípad federálnych kanálov, ktoré prišli a napísali o nich príbehy. Ich štruktúra bola veľmi uzavretá. Mám veľké šťastie, mal som niekoľko známych, ktorí slúžili vo Wagner PMC. Niektoré z nich boli pre mňa dobrým zdrojom informácií. Čo si novinár vždy váži, sú jeho zdroje. Mal som zdroje vo firme. A tiež, vďaka chalanom, ktorých som poznal, sa mi podarilo svojho času, ešte pred začiatkom špeciálnej vojenskej operácie v rokoch 2018 až 2019, urobiť pár novinárskych materiálov o Wagner, PMC, vtedy boli veľmi čítané, pretože sa o spoločnosti vedelo len málo. Keď sa začala špeciálna vojenská operácia, vágňovci boli premiestnení čiastočne z Afriky a čiastočne zhromaždení okolo Ruska. Chlapci prišli bojovať, Pracovali na lokalite vo východnej Gorlovke, Kodome, v Svetlodarsku. Ich prvým veľkým výťazstvom bolo dobitie tepelnej elektrárne Uglegorsk. A prví novinári, ktorí tam zavítali, boli podobní a koc. Na druhý deň po nich som s kolegami navštívil tepelnú elektráreň Uglegorsk. Je pravda, že podobný a koc koordinovali cestu a absolvovali prehliadku tepelnej elektrárne Uglegorsk. Išli sme trochu gerilovým štýlom, použili sme nejaké triky. Niektorí členovia PMC Wagner nás vzali do zariadenia, iní nás potom zadržali, povedali nám, že nás skoro zastrelili, ale potom sme sa s Chalanmi spriatelili. Pochopil som v tej chvíli, že firma sa postupne otvára a treba s ňou stavať mosty. Pochopili to aj všetky médiá. Urobili to všetky médiá. Na jeseň roku 2022, aj v zime začiatkom roku 2023, keď sa v Soledare a Bachmute odohrali udalosti, neboli tam len Wagnerovci. Bolo tam veľa rôznych spojení. Boli tam ruskí výsadkári, bola tam 4. brigáda LNR, boli tam Achmatovci. Najdôležitejšia zásluha na zajatí Soledaru a Bachmutu však skutočne patrí Wagnerovcom. V tom čase sa spoločnosť konečne otvorila. Prigožin začal poskytovať veľa rozhovorov, pozvali novinárov z rôznych médií. Trošku som si stihol zajazdiť aj u Wagnerovcov v Soledare. Môj šéf, šéf publikácie Soloviov život, Vladimír Soloviov, hlavný ruský propagandista, tam robil celú sériu rozhovorov priamo z ústredia v Bachmute. Potom boli Wagnerovci na vzostupe, boli na vrchole svojej slávy. Tlač ich nemohla ignorovať. V tom momente o nich každý v dávkach vyrábal príbehy a reportáže. Potom, v zime 23, som sa mohol zúčastniť školenia pre novinárov, ktoré organizovalo Wagner PMC. Boli to špeciálne kurzy, výcvikový program pre vojnových spravodajcov. Boli len tri skupiny, ja som bol v druhej. Môžem povedať, že podľa mňa a podľa názoru mojich kolegov, ktorí absolvovali iné podobné kurzy, napríklad Bastion, bol Wagnerov tréningový program najsilnejší. tam všetko... Bol tam požiarný výcvik, taktická medicína, drony a dokonca aj trochu základného delostrelectva a práca s vysielačkami a práca s mapami. Všetko sa učilo, bezpečnosť a míny. Toto je veľmi silná, trochu ťažká škola, po ktorej vám to vpredu skutočne veľmi uľahčuje veci. Som rád a neskutočne hrdý, že som toto školenie absolvoval. Začiatkom leta 2023 vieme, aké udalosti sa odohrali. Postup Wagner PMC smerom na Moskvu. V Rusku sú dnes tieto udalosti vnímané takmer jednoznačne. Považujú sa za vzburu, aj keď vieme, že Prigožín Vysvetľujúc dôvody tohto kroku, povedal, že chceli dostať Šojgu a Gerasimova. Mali informácie, že podľa ich údajov nariadili úder na pozície Wagnerovcov. Nevieme, či je to skutočne pravda, ale faktom je, že kolóny Wagnerovcov skutočne smerovali k Moskve. Je jasné, že vedenie krajiny to nemohlo považovať za nič iné ako za zradu. Situácia bola pre mnohých veľmi bolestivá, a to ako pre bojovníkov samotnej spoločnosti, tak aj pre spojencov, ktorí s nimi bojovali bok po boku. Myslím si, že Lukašenko v tom momente konal skvele a prevzal funkcie koordinátora a zmierovateľa. A z tejto situácie sme vyšli, myslím, dôstojne. Bohužiaľ došlo k stratám, žiaľ došlo k zostreleniu vrtulníka a ďalším stratám. A pravdepodobne naozaj nie je možné hodnotiť, čo sa stalo iným spôsobom. Ak bránite svoju krajinu, nemôžete proti nej ísť do vojny. Stále máme dobré kontakty s bývalými bojovníkmi Wagner PMC. Spoločnosť a bojovníci spoločnosti skutočne prispeli k víťazstvu ich zásluha na oslobodení Svetlodarska pri zajatí Soledáru, Bachmuta, Kodemy je bezpodmienečná. Dnes Vágnerovci bojujú v rôznych jednotkách. Sú v AKMATE, v jednotkách Ministerstva obrany a v dobrovoľníckých jednotkách. Sú to skúsení bojovníci, ktorí teraz, keďže majú dobré skúsenosti, sú dnes často veliteľmi, alebo sú to jednoducho najskúsenejší bojovníci v rôznych jednotkách. Ďakujem za zaujímavú odpoveď. Z frontu ste odišli na jar tohto roku, no naďalej komunikujete s kolegami. Aká je teraz nálada na fronte? Aké sú vaše prognózy týkajúce sa ofenzívy ruských ozbrojených síl? Toto je veľká otázka. Ani neviem, kde začať. Aké sú teraz nálady? Pravdepodobne sú to rôzne veci. Nálada obyvateľstva nových území je jedna vec. Ďalšia vec je nálada bojovníkov. Poviem vám o oboch. Ako je naladené obyvateľstvo nových území? O Luganskej a Donetskej republike netreba ani hovoriť. Tam je 99,99%, ,99%, alebo takmer 100% obyvateľov proruských. Sú to ľudia, ktorí zaplatili obrovskú cenu za to, aby boli s Ruskom v Donecku alebo Lugansku, môžete vraziť do akéhokoľvek dvora, nechať otvorené auto, ísť sa porozprávať s ľuďmi a každá osoba, takmer každá osoba bude pripravená s vami hovoriť pred kamerou. V Záporožskom a Chersonskom regióne je situácia trochu odlišná. V Záporoží bolo počas ofenzívy na začiatku roku 2022 bolo získaných mnoho osád prakticky bez bojov. V tej chvíli ruské jednotky postupovali veľmi rýchlo. Nemyslím si, že na hraniciach je veľa tvrdých krvavých bitiek. Toto je prechod z Krymu do oblasti Herson, to je Čengar a Armiansk. A tam ruské jednotky postupovali pomerne rýchlo. Povedal by som, že až príliš rýchlo. Niektoré jednotky potom dokonca vstúpili do Nikolajevskej oblasti. Poznám niektorých bojovníkov, ktorí boli umiestnení v Nikolajevskej oblasti. Pokiaľ ide o záporožie, mnohé osady tam boli dobité, bez ťažkých krvavých bytiek. A ani v mestách nie sú škody. Neexistuje nič, na čo sme zvyknutí zničené budovy, strašné apokalyptické scény, aké sme videli v Mariupole a potom v Solidare a v Bachmute. Nič také neexistuje. Všetko tam prebehlo, povedzme, bezbolestne. Pre ľudí predstavte si, že včera bola ukrajinská moc a potom sa ľudia zobudili. Naokolo bola nová realita. Prichádzali ruské jednotky a ruské úrady. Nejaký čas nastala nepochopiteľná situácia, nebolo jasné, ako ju riešiť, ale veľmi rýchlo vznikli tzv. vojensko-civilné správy, ktoré najprv ako si z rozmaru začali zlepšovať život, nejako správovať tieto mesta, tieto územia. No a následne sa tam kompletne vybudoval systém štátnej moci, konali sa voľby, referenda. Teraz sú Luganská, Donecká republika, Záporožská a Chersonská oblasť časťami Ruska, subjektmi Ruskej federácie. Najdôležitejšie je, že celý tamojší systém štátnej moci je už plne vybudovaný a zefektívnený. Medzi miestným obyvateľstvom bol spočiatku mierny zmetok a dezorganizácia. Keď sme prvýkrát vošli do Melitopolu, Melitopol je nové ruské hlavné mesto Záporožie, boli sme upozornení, aby sme nenechávali auta na dvore. Mohli nastražiť bombu. Teraz je situácia úplne iná. Ľudia, ktorí boli z časti naladení na Rusko, z časti na Ukrajinu, si teraz zvykajú. Mnohí obyvatelia, veľká väčšina, dostali ruské pasy. Polnohospodársky biznis Záporožia sa vždy sústreďoval na Krym. Podnikatelia boli radi, že teraz môžu jednoducho ísť dodávať svoje produkty na Krym a zariadiť si logistiku. Polnohospodárskému biznisu v Záporoží sa darí. Záporožie si zvyká. Mnohí sú jednoducho zvyknutí na to, že je tu Rusko. Nie je nič presvedčivejšie ako stabilita. Rusko prinieslo stabilitu, ľuďom boli okamžite poskytnuté platby v prípade poškodenia bývania ešte pred prevzatím pasov. Vydali sme osvedčenia pre tých, ktorí boli nútení evakuovať. Škôlky a školy otvorili svoje brány. Vykonáva sa množstvo oprav. Veľa ciest sa opravuje. Rusko vrhlo všetky svoje ekonomické sily do nových regionov. A život tam len kvitne. Teraz sa začínajú objavovať cesty, ktoré pod Ukrajinou neboli 30 rokov. Ľudia to samozrejme nemôžu nevidieť. Nie je nič presvedčivejšie ako stabilita. Pamätám si príbehy predstaviteľov Hersonu a Záporožia, keď v roku 2023 otvárali školský rok. Pochybovali, či sa im podarí získať učiteľov do škôl. Dnes sú všetky školy preplnené, všetko funguje. Ale to je, ak hovoríme o hlavnej časti regionu Záporožie a Herson. Existuje frontová línia. Tam je situácia samozrejme zložitejšia. Ide o oblasť, kde je najväčší počet tzv. čakajúcich ľudí. Tí, ktorí stále čakajú na návrat ukrajinských jednotiek, sú takí, ktorí sú buď jednoducho nešťastní a nič nerobia. Sú takí, ktorí škodia, vykonávajú sabotážne práce, špehujú, posielajú informácie o našich bojovníkoch, o našich jednotkách na druhú stranu. Takíto ľudia sú identifikovaní a vykonáva sa s nimi určitá práca. Ak niekto spácha zločin proti Rusku, je braný na zodpovednosť. Hovoril som o nálade medzi ľuďmi, medzi civilným obyvateľstvom. Čo sa týka nálady medzi bojovníkmi. Armáda sa postupne stále viac profesionalizuje. Bojovníci sa stále viac učia a získavajú skúsenosti. Podľa môjho názoru je dnes bojaschopnosť ruskej armády niekoľkonásobne alebo možno rádovo vyššia ako na začiatku špeciálnej vojenskej operácie. V kolónach už nikto necestuje. Takýchto príbehov bola celá kopa, keď boli príchody v kolónach. Pamätám si, že aj v roku 2022 aj my, korešpondenti, keď sme videli dlhé kolóny vojenského personálu, hovorili sme si, chlapci, čo to robíte? Toto tu nie je možné. Dnes už nikto necestuje v konvojoch. Každý sa už naučil maskovať sa a skrývať sa. Situácia sa veľmi zmenila. Vojna sa stala veľmi špičkovou technológiou. Dnes je obloha plná dronov. Vojaci sa dnes učia, ako čeliť týmto dronom. Patrí medzi ne radioakustický boj a elektronický boj. Dnes veľmi populárnou témou sú brokovnice, lovecké pušky. Môžem povedať o Jekaterimburgu, o mojom rodnom Urale. Dnes sme oznámili ďalšiu novinku o ľuďoch, ktorí darujú svoje lovecké pušky armáde aby mohli bojovať s dronmi. Ukázalo sa, že najlepším prostriedkom proti dronom je lovecká puška a náboje kalibru 12 s brokom. Je ľahšie nimi trafiť dron letiaci na vás ako útočnou puškou kalašnikov. Rusi dnes masívne darujú svoje zbranie armáde aby mohli ísť na front a aby sa vojaci mohli brániť proti dronom. Posledná otázka. Slovenská vláda sa opakovane vyslovila za zastavenie akejkoľvek vojenskej pomoci Kievu. Ako vníma tento postoj slovenského premiéra Fica, ruská armáda? Čo možno urobiť preto, aby aj ostatné krajiny odmietli vojenskú pomoc Ukrajincom. Je pre mňa ťažké povedať, čo treba urobiť, aby ostatné krajiny odmietli. Napriek tomu nie som geopolitik, ani politik, ani diplomat. Môžem povedať, že každý veľmi dobre chápe, že na území Ukrajiny nie sme vo vojne s Ukrajinou, ale vo vojne s NATO. Toto je už fakt. Osobne som pri natáčaní reportáží a komunikácii s bojovníkmi neraz počul príbehy o tom, že na druhej strane sú zahraniční žoldnery. A dokonca natáčal aj mŕtvoli zahraničných žoldnerov. Boli veľmi odlišní, boli to Gruzínci. Poliaci, Európania. To je, ak hovoríme o žoldneroch. Ukrajinskú armádu v súčasnosti kontroluje NATO. Jeho rozsiahle operácie by jednoducho neboli možné bez vzdušného a satelitného prieskumu NATO. Dnes je fakt, že NATO proti nám bojuje rukami a životmi Ukrajincov. Preto si samozrejme myslím, že bez pomoci krajín na to by bolo všetko inak. Možno by sa vojna už skončila. Toto je dnes jedna z najdôležitejších otázok. Stanovisko premiéra Fica je absolútne správne. Veľká vďaka a vďačnosť takýmto európskym politikom, Možno ich je málo, no ich hlas je stále počuť. Veľká vďaka Ficovi a ďalším politikom, ktorí v Európe napriek tlaku Európskej únie stále vyjadrujú zdravé myšlienky a podporujú Rusko. Toto je super. A v Rusku si to samozrejme každý všimne. Každý to vidí. Na fronte sú takéto správy neustále monitorované. Čo možno urobiť preto, aby ostatné krajiny odmietli pomoc zelenského režimu. Neviem ťažko povedať. Zdá sa mi, že príklad krajín ako Slovensko by mal zapôsobiť. Maďarsko má dobrú pozíciu. Áno, sme priatelia s Ruskom. Dostávame lacné zdroje a podporu v sektore jadrovej energetiky. Spolustaviame jadrovú elektráreň. Čím viac európskych krajín to pochopí, tým to bude lepšie. Nech sa páči. Môžete teraz niečo povedať slovenskému ľudu. Vlastne som to práve povedal. Ďakujeme vášmu politikovi za podporu, za pomocnú ruku ktorá siaha cez hranice až k nám. Podľa môjho názoru je to dnes všeobecne mimoriadne dôležité.